Marekovi došla trpezlivosť, chce sa s Paulínou rozviesť. Komu, kedy, ako čo, vykazuješ platby? Napríklad jej kozmetický biznis. Tá kozmetika to je len môj koniček, ale vidím v tom veľkú budúcnosť. Kráti rodinný rozpočet aj čas. Koľko z tých našich rodinných peňazí ďalej minieš na nákup kozmetiky? Ale prosím ťa pekne, to aj ďalej predám. Komu to predáš? Komu? Súdna sieň. Dnes o 17.55 na Wow.